Absolvoval som mesačný roadtrip okolo Baltu. Chcel som spoznať krajiny, prírodu, ľudí a históriu tejto oblasti. Tentoraz to bola moja cesta naprieč severom Európy. Časť 1. Poľsko. Prvú noc som strávil už v Poľsku. Na druhý deň som navštívil koncentračný tábor vo Osvienčime a pripomenul si obete fašizmu. Tá hrôza sa nesmie už nikdy opakovať. Po obede som sa presunul do južného Poľska, kde som prenocoval. Ďalšou zastávkou bola pevnosť Strieborná hora. Ide o najväčšiu horskú pevnosť v Európe. Celá pevnosť je obklopená mohutným zemným valom, pozostáva z rozsiahleho systému podzemných chodieb, kazematov a tunelmi v dĺžke viac ako 3,5 kilometra. Postavená bola v rokoch 1765 až 1807 na príkaz pruského kráľa Friedricha Veľkého ako ochrana Slieska pred Rakúskom. Hlavnou časťou je centrálny donžon. Pevnosť disponovala kasematmi pre 3500 vojakov, studňou hlbokou 80 metrov s výťahom poháňaným ľudskou silou, skladmi potravín a munície na dlhodobé obliehanie. Nikdy nebola dobitá. Začalo pršať. To som ešte nevedel, že premenlivé, daždivé počasie ma bude doprevádzať cez celé Poľsko. V noci, v daždi, som dorazil na miesto. Ráno som sa zobudil pri jazere s kryštáľovo čistou vodou a piesočnatým dnom. Po daždi už nebolo ani stopy. Využil som to na ranné kúpanie. Popoludní som dorazil do Gdanska. Zaparkoval som kúsok od letiska a využil vlakovú dopravu na návštevu mesta. Začalo opäť pršať. Všetko bolo sivé. Reštaurácie prázdne, ľudia uponáhľaní a zima. Noc som strávil kúsok za mestom pri jazere. 60 kilometrov od Gdanska leží hrad Malbork, najväčší tehlový hrad na svete a jedno z mastcí miest v krajine. Postavili ho v 13. a 14. storočí rytieri Teutoni ako svoje hlavné sídlo, pričom použili okolo 30 miliónov tehál. Dnes je zapísaný v UNESCO a tvorí ho dolný, stredný a horný hrad. Návšteva stála za to. Dostal som slúchadlá s audiosprievodcom, ktorý sa spúšťal v jednotlivých miestnostiach a po naskenovaní QR kódu ponúkal aj detailné informácie o exponátoch. Noc som strávil v Piersvalku, malej obci v bývalom východnom Prusku. Tu sa narodil nemecký spisovateľ Ernst Wiechert. Okolie tvoria lesy Pišského pralesa. To, že borovicové stromy tu dosahujú výšku až okolo 40 metrov a vek približne 200 rokov, môžem potvrdiť. Po túre som sa premiestnil do Suwalského koridoru. Je to oblasť, kde je najmenšia vzdialenosť medzi Bieloruskom a ruskou enklávou Kaliningrad. Našiel som si krásne miesto na oddych a keďže to bol 6. deň mojej cesty, spojil som prestávku s kúpaním. Jeden z cieľov mojej cesty bola návšteva hraničného bodu medzi Litvou, Poľskom a Ruskom. Zvláštne miesto. Na jednej strane slobodný svet, kde hranice nie sú prekážkou, na druhej krajina zmaru, obohnaná ostnatým drôtom. Kedysi bol ostnatý drôt na to, aby ľudia neutekali. Teraz, keď som opäť súčasťou slobodného sveta, je tam znova. Tentoraz kvôli obrane. Tak páni, teraz keď roztiahnem ruky, tak na tú stranu mám Litvu a na túto stranu je pán Poľsko. A som presne na hraničnej čiare. Možno to bolo počasím, možno samotným miestom, kde si človek uvedomí, že slobodu si musíme vážiť. Potom som prekročil litovskú hranicu a o tom vám porozprávam v ďalšej časti.